Sociálna práca je prítomná aj v zdravotníctve. Práve túto činnosť predstaví Andrea Kamenská z Fakultnej nemocnice v Trnave. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Je to špeciálna sociálna práca, by som úplne povedal, pretože pracujete v naozaj inom prostredí, ako som tu mal väčšinou sociálnych pracovníkov. Tak aká je sociálna práca v nemocnici? Sociálna práca v nemocnici je veľmi pekná, je náročná, má svoje špecifika. Čo sa týka náplne sociálnej práce v nemocnici, vlastne úlohou sociálnej sestry, alebo teda sociálneho pracovníka v nemocnici je vlastne napomáhať v nejakom poskytovaní zdravotníckej starostlivosti pacienta a vlastne ide nám o nejaký komplexný holistický prístup, kde využívame teda, aby sa uspokojovali všetky potreby pacienta, biologická, psychická, duchovná a sociálna. A práve táto sociálna zložka, sociálna dimenzia, práve túto dimenziu vlastne zastrešuje sociálna práca v zdravotníctve. Vy ste mi spomínali, že ste vyštudovali zároveň sociálnu prácu, ale teda ste aj zdravotnou sestrou. A ako sa táto vec spája? Je to dôležité v tej nemocnici? Je to veľmi dôležité, respektíve je to výhodou. Ja som vyštudovaná zdravotná sestra a po ukončení štúdia som išla študovať na katedru sociálnej práce v Bratislave. A popri celom štúdiu v Bratislave som pracovala ako zdravotná sestra na bratislavských Kramároch, v zariadeniach pre seniorov, u zubnej lekárky. No a ešte som pracovala v linke detskej istoty ako konzultantka. Práca sociálnej sestry v zdravotníctve je výhodou, keď je aj zdravotná sestra a zároveň je aj sociálny pracovník. Pretože sociálna sestra alebo sociálny pracovník ide zároveň spolu s tým lekárom. Čiže vlastne stále máme na zreteli, že základnú diagnózu toho pacienta. Keď si to tak predstavím, tak je to asi veľmi rýchle v tej nemocnici. Však, že ono to nie je takéto klasické sociálne poradenstvo, kedy máme klienta niekoľko aj mesiacov a teda zhovárame sa. Ako to vyzerá v tej nemocnici potom? No, v tej nemocnici to vyzerá tak, že keď sa pacient je hospitalizovaný, väčšinou je to pre neho náhla udalosť. Hej. Nemusia to byť plánované operácie. Väčšinou sú to náhle, buď sú to zlomeniny, alebo sú to diagnózy, s ktorými pacient síce príde, alebo sa iba objavia tie diagnózy. Po oslovení lekárom, alebo teda po oslovení vrchnou sestrou môže ma osloviť pacient, môžu ma osloviť príbuzný a teda začnem zbierať sociálnu anamnézu. Hej, je to veľmi dôležité, teda hlavne idem k lôžku pacienta, pýtam sa ho, zároveň aj komunikujem s ošetrujúcim lekárom. Hej. My musíme byť súčinní. Ošetrujúci lekár mi veľmi napomáha a dáva mi informácie. Ja zbieram a tak skladám do také skladačky zároveň aj celú nejaký zdravotný stav pacienta a zároveň skladám aj sociálnu anamnézu. A keď si to vyskladám do takého jednej informácie, do celej, dôležité je potom si postaviť nejaký plán, hej, zároveň aj v súčinnosti s lekárom. Nikdy nejdem sama. Hej, vždy mám na zreteli ten zdravotný stav, nikdy nejdem sama a vystavíme si plán. A teraz, keď vieme teda, že áno, pacient sa vráti do domácej starostlivosti, pacient sa nemôže vrátiť do domácej starostlivosti, lebo jeho ďalšia liečba si vyžaduje ešte 24-hodinovú opateru alebo starostlivosť. Dôležité je ich ukludniť, vystavať plán, teda, že áno, sú aj iné riešenie, môžeme ísť do nejakého zariadenia pre seniorov, môžeme ísť do domu ošetrovateľskej starostlivosti, po prípade do azylového domu. Čo vám dala možno tak sociálna práca navyše k tomu zdravotníctvu? Sociálna práca ma naučila
doslova práce s ľuďmi. Ja som v sebe vždy mala možno teda nejaký ten ľudský prístup, ale naučila som sa aj aktívne počúvať a naučila som sa aj zvládať také tie stresové, ťažšie situácie, pretože v sociálnej práci, v tejto oblasti, v ktorej teraz pracujem, sa stretávam teraz s klientami a s príbuznými, s pacientami, ktorí keď prídu, cítia v sebe hnev, vzdor, beznádej. A sú to všetko také rýchle, stresové situácie a to ma naučilo, akože strašne veľa ma naučilo v tejto práci byť taká odolná, nebojácna a vlastne dať tým ľuďom pocit, že vždy sa nájde nejaké riešenie. Ponúknuť im možnosť, že keď postavíme dobre plán, tak sa nám to podarí a vlastne z tej nemocnice vždy je nejaké východisko a nejaká pomoc. Máme veľa inštitúcií, ktoré nám pomáhajú. Ja nemôžem povedať, že pracujem sama. Ja pracujem s mnohými inštitúciami. Skutočne, keby som ich mala menovať, tak tu presedíme aj ešte tak trošku dlhšie. Neviem, či teda od mestského úradu, kde mi pomáhajú zo sociálneho odboru pracovníčky pri evidencii obyvateľov, z vyššieho územného celku, cez všeobecné poisťovne, sociálne poisťovne, polícia, keď je potrebné identifikovať pacienta. Veľakrát ako ten pacient, nevieme ho identifikovať, nemá občiansky preukaz, tak vtedy komunikujem s políciou, s charitami, s občianskými združeniami z azylových domov. Potom sú to agentúry domácej ošetrovateľskej starostlivosti, zariadenia pre seniorov, takže skutočne celá škála. Spomínate si na možno taký najťažší čas, kedy ste zažili vo svojej práci, kedy ste si povedali, že tak toto je naozaj náročná práca? Áno. Poviem na rovinu, pre mňa je veľmi ťažká práca s deťmi. Je to náročné, je to bolestivé. Mávam prípady, kedy sú tie deti buď týrané, alebo zneužívané, alebo kedy sa nájde dieťa niekde skutočne v nevhodnom prostredí a potom je u nás hospitalizované. Takže toto je pre mňa najťažšie. Doslova práca s tým predškolským vekom, s deťmi, ktoré oni sú väčšinou ale usmievavé. Oni sú také bezprostredné. Napriek tomu ja viem teda, že ich situácia asi nie je ľahká. Alebo teda, respektíve, oni si to možno niektoré až tak neuvedomujú. Oni sú šťastné, že sú práve v nemocnici, že sa môžu hrať, že teda skutočne je im v tom momente poskytnuté veľa lásky. Je sociálna práca bežná vo fakultných nemocniciach, alebo je to len také výnimočné tu v Trnave? V každej nemocnici je sociálny pracovník, alebo teda sociálna sestra. V nemocnici je pekne zaužívaný termín sociálna sestra. Inak sme sociálni pracovníci. Ale áno, v každej nemocnici je minimálne jeden sociálny pracovník. Je vašou činnosťou aj to, že vlastne pomáhate a vybavujete možno nejaké doklady, nejaké dôchodky? Aj toto je vašou činnosťou? Áno. Mojou činnosťou je, že ak by som to takto mohla povedať, máme rozdelených teda sociálni pracovníci, alebo celkovo v nemocnici hospitalizovaní pacienti sú rozdelení podľa veku a podľa medicínskych odborov. Keď podľa veku, tak sú to novorodenci. Novorodenci, tam spolupracujem s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, so sociálno-právnou ochranou detí. Vtedy, pokiaľ máme nejaké podozrenie, že dieťa nemá vytvorené vhodné domáce podmienky, alebo sú to anonymné pôrody, alebo sú to mamičky, ktoré sú maloleté, alebo sú to mamičky bezdomová,
alebo ktoré užívajú nejaké návykové látky, tak požiadame o súčinnosť sociálno-právnej ochrany detí a oni prešetria celú sociálnu situáciu. Potom máme zase na detskom oddelení, keby som to takto mala deliť. Na detskom tam máme tie batolatá, deti do 3 rokov. Takisto spolupracujeme, pokiaľ máme nejaké podozrenie, že ide o týrané, zneužívané dieťa, že dieťa nemá vhodné domáce podmienky, tak žiadame o súčinnosť sociálnu právnu ochranu detí. Sociálne pracovníčky prešetria celú sociálnu situáciu a dajú nám nejaké stanovisko. Áno, potom takisto sú to už potom na detskom, je to mládež do 18 rokov. Všetko, čo som vymenovala, plus tu sa už stretávame s alkoholom, hej, alebo teda s návykovými látkami. Takisto sa prešetruje celá sociálna situácia. Potom máme, keď už mám ísť ešte takto, tak ešte 2 také kategórie v produktívnom veku, hej, pacienti. No a títo pacienti prichádzajú väčšinou náhle, hej. Oni sú to, keď už vyhľadajú moju pomoc, tak buď sú to nejaké zlomeniny, alebo teda nejaké, môžu byť aj teda chronické diagnózy. Tu treba, ako hovorím, vždy ísť s lekárom, tak ako lekár povie po preštudovaní lekárskych záznamov a teda ďalšieho priebehu liečby treba riešiť, teda, že či majú nejakú rodinu, či majú teda príbuzných a teda kam, či sa vrátime do domáceho prostredia alebo nie. Aj to je dosť celkom, keď si tak zoberieme, že to sú potom aj asi rôzne životné príbehy. Čo vám teraz možno ide hlavou, aký taký životný, teraz možno povedzme pozitívny príbeh? Momentálne mi beží hlavou to, čo mám stihnúť o hodinu. A to je pán, ktorý ku nám prišiel ako bezdomová, kde som začínala úplne so základným zberom sociálnej anamnézy. Začínala som, odkiaľ je ten pacient, či má príbuzných, či sa má kam vrátiť. A zároveň, ako som toto zisťovala v súčinnosti s lekárom a s lekárskou diagnózou, teda prišlo k tomu, že pán má dojde k amputácii nohy. Tak sa vlastne aj stalo. A vlastne v súčinnosti s charitatívnym organizáciou, s Charitou, s občianskym združením sa mi podarilo a dnes pán ide za pomocu sprievode Charity do občianskeho združenia, do pobytového zariadenia. Čo je podľa vás najťažšie na práci v nemocnici? Najťažšie je možno pozerať sa tak do očí, keď viem teda, že tá diagnóza nie je najľahšia, alebo respektíve môže byť naozaj v tom štádiu terminálnom a nie je to veľmi ľahké teda dávať mu tu, neviem teda, že či je to nádej, hej, ale povzbudivé slova určite. Hej. Veľmi ťažké je komunikovať aj s príbuznými. Veľakrát tí príbuzní plačú. Hej, že nevieme ísť ďalej v rozhovore, musíme sa stopnúť, musíme sa predýchať, hlavne teda on. Dôležité je, aby keď odo mňa odchádzajú, aby išli s ľahkým srdcom, aby im padol kameň zo srdca. To je môj cieľ. Aby keď odídu po sedení teda so mňou, po polhodinovom, niekedy po hodinovom sedení, aby teda odišli teda s tým, že áno, máme riešenie, vieme ísť ďalej, aj keď je to terminálny stav. Existujú možnosti v dnešnej dobe a vieme sa teda pohnúť ďalej, vieme pomôcť. Čo by ste povedali možno študentom sociálnej práce, prečo ísť pracovať do nemocnice? Možno čím je naozaj tá práca iná a o to možno krajšia? Áno, treba sa prísť pozrieť. Veľmi radi, ako uvítam študentov, prejsť si týždeň alebo aspoň jeden deň, aby teda videli, aby si teda skúsili, nebáť sa. Naozaj nebáť sa. Situácie sú rôzne, príbehy sú rôzne. Je to práca v zdravotníctve. Je to práca, kde vidíme aj výsledok.
tu ja vidím, keď si pacienta posuniem ďalej, ja vidím, že áno, má sa dobre v tom zariadení, príde mi aj spätná väzba, ozvú sa mi tí ľudia z charity, takže vidím za sebou ďalej, ako sa vyvíja osud mojich pacientov. Ako ste vnímali to covidové obdobie, keď ste museli byť v tých skafandroch a podobne? Bolo to asi náročné obdobie však. Áno, bolo to veľmi náročné obdobie. Ja som si zažila prácu aj v zariadení pre seniorov, kde som teda bola celý čas oblečená v takýchto covidových skafandroch ako zdravotná sestra. A ja to beriem ako niečo, čo je bežné pre mňa, lebo som zároveň zdravotná sestra. Viem teda, že sa mám chrániť, nepovažujem to za niečo neprekonateľné, takže vlastne neprejde týždeň aj v tejto dobe, kedy by som sa neobliekla, pretože stále mám pacientov aj na infekčnom oddelení, aj na pľúcnom covidovom oddelení a teda nemám problém, idem k tým pacientom, oblečiem sa. Čo vidím trošku prekážku je, že tí pacienti ma naozaj nevedia si ma predstaviť, takže vlastne potom nastávajú také situácie, že keď teda prídem na druhý deň za ním a mi povedala tá pani, že teda taká tu už jedna bola včera. No bola som to ja, samozrejme, oni nemôžu teda, niektorí sa ma zľaknú, teda v zmysle, teda, keď mám štít alebo teda okuliare. A niekedy je to také, že si myslia, že sú v nebi. Keď som prišla raz v takom modrom, tak pani mi povedala, že aniel prišiel, už som v nebi. Čiže náročné aj niekedy aj úsmevné situácie. Ako vy vnímate sociálnu prácu na Slovensku v súčasnosti? Vnímam ju s odstupom času. Je stále viac takých ľudí, aktivistov, je stále viac ľudí, ktorí chcú pomáhať. Pokiaľ sa pozriem na inštitúcie, s ktorými spolupracujem a kde pracujú sociálni pracovníci, sú to ľudia, ktorí skutočne veľmi pomáhajú. Sú to ženy, matky, ktoré idú na doraz. Sú to sociálni pracovníci, ktorí majú srdce na svojom mieste. Vnímam, ako došlo k pokroku a stále si myslím, že máme čo dobiehať, stále si myslím, že sa máme v čom zlepšovať. Stále je sociálna práca nedocenená. Je to považované za možno nejaké dobročinné poslanie. Hej. Pritom je to povolanie, alebo teda práca, ktorá má naozaj strašne veľa disciplín. Hej. Nemá v sebe iba tú sociálnu dimenziu, ale aj tú psychologickú, veľakrát právnu. Hej. My veľakrát musíme poradiť. Situácie sú, kedy poradím pacientovi, tak poďme do osobného bankrotu. Hej? Alebo teda, tak poďme teda, potrebujeme na to naozaj právnika. Sociálna práca naozaj skobá veľmi veľa disciplín v sebe. Fakultná nemocnica v Trnave je naozaj veľmi veľká, čiže tam by sa asi sociálnych pracovníkov ujalo ešte možno aj oveľa viac však. Práve v tomto období teda momentálne pracujem ako sama, ako sociálny pracovník, ale práve v tomto období teda sme sa teda rozhodli, že ešte príjmeme k sebe jednu sociálnu pracovníčku, teda aj teda z dôvodov kapacitných, keďže stále je viac a viac takýchto sociálnych prípadov, alebo teda mám teda viacej pacientov, viacej klientov a zároveň aby sme sa im naozaj mohli naplno a kvalitne venovať. Aké je vaše také motto, prečo pracovať ďalej? Túto prácu mám za odmenu. Je to skrátka práca, ktorou je na pohľadanie, je výnimočná a ja som veľmi vďačná za ňu. Pre mňa je to sklbenie toho, čo mám rada, sklbenie práce v zdravotníctve so sociálnou sférou. Je to niečo, kde vidím teda, že naozaj má to zmysel. Má to zmysel pomáhať a teda budem veľmi rada, keď sa ku nám pridajú ešte ďalší. Veľmi pekne ďakujem za predstavenie sociálnej práce v nemocnici a prajem všetko dobré, nech sa vám darí.
Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré.